Každý majiteľ web stránky alebo blogu túži potom, aby jeho obsah zaujal a získal prvé miesto vo výsledkoch vyhľadávania na Google, čo prináša nielen viac návštevníkov, ale aj vyššiu dôveryhodnosť a lepšie obchodné výsledky. Byť na prvej pozícii vo vyhľadávaní Google nie je iba otázka náhody, ale výsledok systematickej práce na obsahu, technickej optimalizácii a stratégii SEO. Prvým krokom na ceste k úspechu je vytvoriť obsah, ktorý je kvalitný, informatívny a skutočne odpovedá na otázky a potreby vašich návštevníkov, čím zaujme nielen ich, ale aj samotný vyhľadávač. Technická stránka vášho webu, ako je rýchlosť načítania, bezpečnosť prostredníctvom HTTPS protokolu či responsívny dizajn pre mobilné zariadenia, má zásadný vplyv na to, ako vás Google hodnotí. Správne zvolená kľúčová fráza je základom každej SEO stratégie, pretože pomáha vyhľadávaču pochopiť, o čom váš obsah je a presne ho priradiť k potrebám používateľov. Kľúčové slová by mali byť premyslené zahrnuté do nadpisov, metapopisov, URL adresy a prvých vied článku, pričom by mali byť používané prirodzene a bez preháňania. Budovanie kvalitných spätných odkazov od relevantných a dôveryhodných webových stránok je jedným z najúčinnejších spôsobov, ako zvýšiť autoritu vášho webu v očiach Google. Pravidelné aktualizácie obsahu sú nevyhnutné na to, aby bol váš web považovaný za aktuálny a relevantný. Preto nezabúdajte pridávať nové informácie alebo vylepšovať existujúce články. Analýza výsledkov pomocou nástrojov ako Google Analytics alebo Google Search Console vám umožní sledovať návštevnosť, správanie používateľov a efektivitu vašej SEO stratégie, aby ste vedeli, čo treba zlepšiť. Aj keď dostať sa na prvé miesto vo výsledkoch vyhľadávania vyžaduje čas a trpezlivosť, konzistentná práca na obsahu, optimalizácii a spätných odkazoch vás môže postupne priviesť k vytúženému úspechu.